Nazdar robojov, ako si sa vyspal. Isto si chcú dobre tejto krajine. Na tlačovečku si sa s Gašpárom chystal, že Šimečková família je všetkému na vine. Za konsolidáciu vraj môžu presne traja: Šimečková mamka, tatko a partnerka. Nebyť ich Slovensko je príklad raja. Kričí Smerácko, Vlasácka úterka. Robo, nechaj si tie keci pre Kim Jong-una, Lukašenka a masového vraha z Kremla. Na Slovensku už fakt vzniká nová vlna. Tá tvoja jolačka vysychá jak stará žena. Robo, nechaj si tie keci pre Kim Jong-una, Lukašenka a masového vraha z Kremla. Na Slovensku už fakt vzniká nová vlna. Tá tvoja jolačka vysychá jak stará žena. Chceš byť niekým, musíš byť obrázok na ruke niekoho, kto je povolaním syn. Vzbudzuje to však množstvo otázok, ktoré si nepoložil Boží ako plyn. Hej, že Robo, ignoruješ premiérske témy. Stal sa z teba smiešný Putinov ovládač. Tanečnička fakt nemôže za problémy. Ty tretia cesta, sociálna demokracia či krajná pravica. Čo si vlastne zač? Kolabuje zdravotníctvo, polícia aj kultúra, životné prostredie, zamestnanci, živnostníci. Lebo krajine roky vládne klamár a muž nula a slúžia mu blahosko gašparovskí mužíci. Ešte len staneš a už si mstivý šlendrián. Stretneš novinára a rovno sa mu vyhráčaš. Lenže zle ti radí ten nitriansky mafián. A prídu normálne časy, ver tomu zas. Pamätáš na čifársku chatu, kde si bol s exotmi, kde si svoj covid opísal ako strašnú chorobu. A my dnes musíme vydržať s takými a zniesť tu kotlárovsko kukuričnú porobu. Robo, nechaj si tie keci pre Kim Jong-una, Lukašenka a masového vraha z Kremla. Na Slovensku už fakt vzniká nová vlna. Tá tvoja jolačka vysychá jak stará žena. Robo, nechaj si tie keci pre Kim Jong-una, Lukašenka a masového vraha z Kremla. Na Slovensku už fakt vzniká nová vlna. Tá tvoja jolačka vysychá jak stará žena.